Priatelia, pozdravím vás pri dnešnej chuťovke. Som v tejto chvíli v Budapešti a práve počas situácie, kedy Maďarsko má uzavreté hranice, takže je to pre mňa taká zaujímavá skúsenosť byť na mieste, kde zakladáme zbor a zároveň mať tieto určité obmedzenia. A v tomto čase mi veľmi slúži jeden verš z knihy Jozu. Ja teraz finišujem v mojom osobnom stíšení, v mojom osobnom rozjímaní nad Božím slovom, finišujem knihu Jozu. A tam je jeden verš, ktorý ma veľmi oslovil v týchto dňoch, niečo, čo prežúvam počas tohto týždňa. Je to v Jozovi kapitole 23, verš 10, a prečítam aj 11. verš. Znie takto. Jediný z vás bude prenasledovať tisíc, lebo Hospodín váš Boh sám bojuje za vás, ako vám slúbil. Dajte si veľký pozor na seba a milujte Hospodina svojho Boha. A priatelia, a tento verš je pre mňa silný, nielen preto, že som tu tento týždeň tak povediac sám, ale aj preto, že niekedy sa v službe dostávame do tejto pozície. Žijeme v kultúre veľkých čísel. Chceme veľa, chceme najviac, chceme mnoho. A to je zjavne dobré, ak je dobrá motivácia, ak je dobrý motív, ak náš motív je posvetený, tak to je určite skvelá vec. Chceme mať veľké čísla, chceme mať cirkev, ktorá má to, čo nazývame kritickú masu, aby sme mohli mať vplyv na spoločnosť. Chceme zrýchlenie Božieho diela a vlastne prebudenie, akceleráciu toho, čo Boh robí. Chceme mať exponenciálny rast. Toto všetko je super. A preto sa za to modlíme. Ale niekedy sú obdobia, cez ktoré musíš prejsť sám. Obdobia, pri ktorých nemáš pri sebe masu, ale musíš prejsť cez ne sám. Sú to obdobia, keď napríklad štartuješ niečo nové, alebo keď prerážaš na nový level, alebo keď platíš cenu za niečo. To sú obdobia, keď si často sám. A preto tento verš je pre mňa veľmi silný, lebo ukazuje na to, že aj jeden s Bohom má potenciál. Aj keď si ty sám a Boh, to má obrovskú silu. A preto tento verš, že jeden bude prenasledovať tisíc. Keď si v situáciách osamotený, je dôležité, aby si nestratil víťaznú mentalitu. A pretože Boh je tak silný partner, že s ním aj sami sme vo väčšine. Poviem to znova, niektorí z vás to potrebujete počuť. Boh je tak silný partner, že s ním aj sami sme vo väčšine. A niekedy sme nevyhnutne v tejto pozícii ako sám vojak v poli. Proste, aj keď sme obklopení duchovnou rodinou, aj keď ako cirkev tvoríme spoločenstvo, niekedy sa predsa dostaneš do obdobia, keď si sám. A vtedy je dôležité, aby si neupadol do nejakého sklamania, do pocitu zrady, do porovnávania sa, sebalútosti, horkosti alebo odmietnutia, ale aby si mal tohto víťazného ducha, tú mentalitu šampióna, pretože Boh je úžasne silný partner. Jeden príbeh, ktorý je pre mňa tiež veľmi špeciálny, Ján Krstiteľ sa dostal do žalára, určite poznáte túto story. Nedostal sa tam kvôli tomu, že robil nejaké kriminálne veci, ale kvôli tomu, že kázal evanjelium a konfrontoval Herodesa. Takže je v žalári, je zavretý a zjavne mu je jasné, že to, čo bude nasledovať, je trest smrti. A v tomto stave posiela Ježišovi správu, ktorá znie takto, že počuj Ježiš, si to naozaj ty, koho Boh poslal, si ty skutočne Mesiáš, alebo máme čakať iného. Priatelia, toto je na prvý pohľad udivujúce, pretože však Ján bol ten, ktorý ho krstil. Ján bol ten, ktorý Ježiša poznal zblízka a predsa, keď je sám, tak zápasí s pochybnosťou a malomyselnosťou. Toto je niečo, čo sa odohráva celkom často, keď sme sami. Ak sa opustíme, tak začneme pochybovať, že či vôbec Boh ešte stále má kontrolu nad našou situáciou. A Ježiš dal Jánovi veľmi dobrú vec. Odkázal mu tieto slova, že Ján,
Pozri, slepí vidia, hluchí počujú, chromí chodia, chudobným sa zvestuje evanjelium. A Ján si na to mohol povedať, že to je super, že zázraky sa dejú niekde inde a vo veľkom množstve, ale čo ja? Ja som stále sám zavretý v žalári. A Ježiš dodal k tomu, že blahoslavení sú tí, ktorí sa nepohoršia na mne. Inými slovami, ktorí nedovolia, aby v čase osamotenia, v čase samoty, v čase krízy upadnú do nejakého pocitu zrady a do toho, čo nazývame pity party, alebo teda oslava samolútosti, sebalútosti. Tak, priatelia, niektorí z vás to potrebujete počuť, si víťaz, si na strane víťaza. Máš na sebe tričko víťazného tímu, to je Božie kráľovstvo a prielom raz príde. Je ešte jeden veľmi podobný verš, ktorý zas hovorí Mojžiš v čase jeho rozlúčky, tento prvý, že jeden zaženie tisíc, hovorí Jozua. Mojžiš povedal jednu hlášku, že to je v Deuteronomiu 32.30, ak by mohol jeden prenasledovať tisíc a dvaja zahnať na útek 10 tisíc. A toto trošku charizmatici citujeme ľahko a aplikujeme veľmi ľahko a vytrhávame to z kontextu, pretože ten kontext tam je taký, že ak Izrael opustí Boha, tak sa stane to, že ich bude naháňať jeden a ten jeden zaženie tisíc a dvaja nepriatelia zaženú z Izraelitova 10 tisíc. A ja k tomu dodám len toľko, že ak takto nepriatelia Izraela mali zahnať do porážky Izrael, ktorý odišiel od Boha, tak asi okolko viac platí, že to platí pre Božích nepriateľov, pre nepriateľov Božieho ľudu. A tak, priatelia, krátke povzbudenie. Keď si sám, si stále v preváhe, si stále v presie, pretože Boh je silný partner. Takže počuj, neutop sa v seba ľútosti, nestrať mentalitu víťaza, pretože ty a Boh ste väčšina.